myslíte, že vás pýtam, opäť takto po roku presne, nám to vyšlo, 17. jún, som strašne rada, že sa tu takto stretávame, v podstate v plnom počte tak ako minulý rok, všetci sme tu, okrem jednej Esterky, ktorá odišla na inú školu, čiže úplne všetci tak ako minulý rok, to ma strašne teší, dúfam, že aj vás. Tento rok musím všetkých dopredu pochváliť, pracovali ste, makali ste, robili ste, tak dúfam, že teraz si to nenecháte pokaziť a uvidíme opäť krásne vystúpenia. Takže dokiaľ sa dostane na radu, krásne dýcham na Branicu, počúvam druhých, máme to zase ako také koncertné skúšky, to znamená, vyberieme si laureáta, vyberieme si to, kto sa nám najviac páčil, to znamená, snažíme sa, hej, a vy budete hlasovať, čiže vy si vyberiete. Ja nebudem vyberať. Takže sa veľmi teším, dýchame, žiadne myšky, pipišky, dúfam, že tu nebudú, že zostali doma. Chcem počuť krásne, verné, veľké, zdravé tóny, Terka, dobre? A keď už Terka sa ozvala, tak ju musíme pochváliť, lebo mala v útorok absolventský koncert, nie skúšky, pretože chce prejsť na budúci rok na priečnú flautu, tak musela tento rok ukončiť. A musíme sa pochváliť, lebo bola najlepšia, získala 30 bodov z 30 bodov, ako jediná, najväčší počet bodov, takže je aj zapleskáme. Úspešne zaabsolvovala. Teraz poprosíme našu Zuzičku, prváčku našu. Ona nám zahrá piesen na dvoch tónoch. Čiže naše usilovné dieťatko. Kľud, pohodička, hej? Ako doma.
Thank you.
Thank you.
Takže? Thank you.
Thank you.
teraz je rozprávka ešte, sme tu a kapradí. Ešte nepoznáte, to je z jednotnáčka. Thank you.
Alica tam isto, hej? To je celčas. Môžeme? Thank you.
je to zle. Katka úplne super, vôbec sa netriasli, proste výborne. Vôbec nebolo vidno, piatrci boli super. Matúš malo dýchal, že? No, takže zbytočné chybičky a potom to len znervovní a je to na škodu. Áno, takže sme dýchári, bohužiaľ máme nadýchový nástroj, takže dýchať. Hej, to mi zaručí to, že budeme mať krásne, že nebudem mať tréning. Jednoducho bez toho sa nedá. Dobre. Maličky, veľmi musím pochváliť Zuzičku, prváčku našu, veľmi pekne robila, veľmi veľa, strašne ďaleko sa dostala za celý školský rok, takže preto jej dávame cenu, dostane rozprávočku s tabočnou kolárovi. Preto vyhráva princeznu Zemlejna. No a prvé dneska získali nárovne. Tieto ceny vlastne poskytlo vydavateľstvo mojho otca, ktorý takéto krásne multimediálne knižky vyrába. A vlastne si to môžeš preštudovať jedna v slovenčine, jedna v nemčine, jedna v angličtine a k tomu je CDčko, takže budete študovať. Ktorá sa čo učí, to si zoberiem angličtina, nemčina, tak zatieskame. Dobre, takže máme dve prvé ceny, druhé, tretie. Aj to vymieňame. Prosím? Teraz je matika, máte písomku. No. Teraz je matika, máte písomku.